Takže priatelia, dobré ránko prajem. Na nemenovanej stránke, kde sa Lučenčania non-stop sťažujú, asi ju dobre poznáte, idem citovať jednu sťažnosť na tej stránke Lučenčanov. Najlepší ten kandidát za primátora Lučenca, ktorý si funkciu pomýlil s hraním SimCity. Len tak lusnutím prsta predstaví zimný štadión na multifunkčné športovisko, obnoví v meste diskokluby a hádam sľubia zastavenie invázie mimozemšťanov. To plánuje rekonštruovať svojpomocne po robote cez víkendy? Nič proti, kamarát, ale skúsi naštudovať, ako fungujú veci, lebo takto môžeš nasľubovať aj to, že každý bude mať doma šoféra s limuzínou. Takže ti, kamarát, odpoviem. Keď ty ma voláš kamarátom a dokonca sa neunúvaš mi ani vykať. Mňa naučili cudzým ľuďom vykať, lebo mám pred ľuďmi rešpekt, tak im vykám a netýkam. Po druhé si anonym, neviem kto si. Hanbí sa za to, za svoje meno, alebo hanbí sa za svoj zovňajšok, ako vyzeráš, alebo niečo. Prečo to píšeš anonymne? Povedz mi to do ksichtu. A čo sa týka toho, že ja idem štadión, chcel by som štadión premeniť na multifunkčné zariadenie. Aj to spravím, keď budem primátorom. Aj to spravím. To vám garantujem všetkým. Lebo ja svojich voličov neoklamem, ja si svojich voličov vážim a to hnilé vedenie, čo je tam, pôjde preč. Jednoducho, ja keď sa dostanem do mestského zastupiteľstva, ja budem všetko preto robiť, aby tí poslanci, čo tam teraz sedia, na čele s primátorkou už tam neboli a nebačovali v tomto meste. A budem všetku pravdu ukazovať ľuďom, tak povediac, poviem to vulgárne, do papule. Všetkým to budem rozprávať, čo sa tam deje, to máte moje slovo, že ja budem všetky, keď sa dostanem primátorom a poslancom, všetky rokovania na radnici budú vysielané naživo na mojom Facebooku Michal Prelučenec, alebo na mojom TikToku Michal Prelučenec, alebo na mojom Instagrame Michal Prelučenec. Všade to bude vysielané naživo a budete podrobne informovaní, čo sa deje na mestskom zastupiteľstve medzi poslancami a tak ďalej. Takže, milý anonymko, keďže opäť som rozvíril hladinu na stránke, kde sa Lučenčania non-stop sťažujú, takže odkaz pre teba. Môžeš sa aj na hlavu postaviť, ja svojich voličov nesklamem, a spravím to multifunkčné zariadenie. Nebude to SimCity, ako ty si to nazval, alebo táto nazvala, lebo si anonym. Poprvé, buď sa bojíš niečo, že ani fotku si nezverejníš, len tam bachneš niečo ako typu anonym, že bla bla bla, ideš útočiť na kandidáta na primátora, alebo neviem, čoho sa bojíš, alebo konkrétne čoho. Ja to beriem tak, že ja svojich voličov nesklamem, ani som ich nikdy nesklamal, a takéto komentáre, ktoré nemajú ani hlavu, ani petu, nereagujem. Ale takto videami budem stále reagovať, lebo mne na mojich voličoch záleží. Takže maj sa pekne, anonymko. Michal Prelučenec. Nezabudnite. TikTok Michal Prelučenec, YouTube Michal Prelučenec, Facebook Michal Prelučenec a Instagram Michal Prelučenec. Ja svojich voličov nesklamem a svoje sľuby všetky splním. A hejteri ma nezajímajú. Keď ma stále omieľate dookola, viete, čo to znamená? Že buď závidíte, alebo po druhé nemáte čo robiť, alebo po tretie, to lepšie pre mňa, že ma ďalej rozširujete. Aj zlá reklama je reklama, keď tak zoberete. Tak si to konečne anonymko uvedom.